Dole. Myslím, že Sovke to je úplne jedno, čo jej hovoríš. Ona chce hrozno. Hodíš jej jednu kocku, bože. Čo to tam mama tára? Guličku. Ale iba jednu, dobre? Dole. Čo hráme? Activity. Activity, ale ty si tomu urobila nejaké nové pravidlá. Aha, no dobre. So slonikmi, aby sme to mohli hrať. Aby sme to mohli hrať aj dve, tak teraz to hráme v podstate niečo na štýl vlastne človeče, nehnevaj sa, alebo ako by sme to povedali, ale len s jednou postavičkou. No tak teraz tým neukazuješ, alebo teda hovoríš. Piť? Voda? Nápoj? Džús? Nie. Jesť? Polievku? Aha. Jesť? Uh-huh. Á, polievka. Áno. Takže teraz tam... Ona to vymyslela tak, že pozrieme sa na vrch, aká je tam farba, je tam červená. A ja som bola predtým na žltej, takže steluška ma posunie na červenú. A kto bude vlastne posledný v cieli, ten vyhráva. Ja. Myslíš, že to budeš ty? Áno. Čaute, máme na dovolenku zábavu. Ideš to ukázať, že čo máme všetko nachystané? To je model. Top model, to musí byť, jasné. Máme tu takéto oblečenie. Krásne. Teraz mali nové. Pozrite. A má... táto je veľmi krásne. No, už si niektoré Stelinka urobila, ale ešte tam má docela dosť. A takže mám tam ešte úplne veľa. Takže top model proste musí byť, pretože to je veľká zábava a nemusíte so sebou nič viac ťahať, iba jeden zošit a dieťa sa s tým totálne vyhrá. Ideme ďalej. Toto je VR plný kvízov, ten sme kupovali teraz pár dní dozadu v Dráčiku. A môžem vám ukázať, jak vyrávnuť. A minulý rok sme mali akú farbu? Bialovú. No a čo tam bolo napísané, aké číslo? Dvojka. Nie. Trojka. Trojka, to sme si už urobili. Pozrite, ukážem vám, jak sú tam úlohy. Tam sú úlohy, je to taký VR-ik s úlohami, máte tam vždy na ďalšej strane aj správnu odpoveď. A... vždy je to prispôsobené veku. Minulý rok sme mali 3+, teraz máme 4+. Stojí to asi približne okolo 6,50 až 7 eur. Ale je to super vec, lebo to nezničíte a môžete to používať aj na ďalšie generácie. Ale tu máme vecičky z Tigra, z obchodu Tiger a tam majú častokrát takéto rôzne záležitosti. Toto sú, že hľadaj rozdiely. Nájdi 5 rozdielov sa to volá a proste vždy máte dvojstránku, na jednej strane máte normálny obrázok, na druhej strane máte obrázok s rozdielmi a musíte hľadať. To je tiež super vec, lebo stačí vám k tomu iba pero, zakružkujete alebo len poukazujete a je to zábava na veľmi dlhý čas. Pozrite, kde je tam jahoda. No výborne, tak už si našla prvé. Pozri, tam nie je kola. Áno, no to je asi vínko. Výborne. Takže toto myslím, že nás zabaví po ceste autom hlavne. A toto je activity. To sú activity, ale je také zmenšené a to je super, lebo sa to zmestí aj do vrecka, do hoci ktorej tašky. Máme aj veľké. Áno. A to je práve tiež z toho Tigra. My sme to tuším ešte ani otvárali. Či otvárali? Aha, otvárali, ale ešte sme to myslím nehrali. A sú tam proste takéto obrázky, ktoré vy potom... pantomímov alebo rozprávaním. Áno, rozprávaním musíte ukazovať. A stalo to nejaké asi 3 eurá alebo 4 eurá. Snap. A to sme vám už párkrát ukazovali, že proste rozdáte si karty a keď máte rovnaké, musíte zakričať snap a kto prvý zakričí, ten tie karty získa. Tak to je tiež taká pekná vecička z toho Tigra. A teraz vám Stýli ukáže, myslím, poslednú vec, ktorú odtiaľ máme. To sú hlavky a môžete si tam niečo vyrábať. Tak ukáž, vyrob nejakú hlavku. No tak teraz sa lepí pusina. To som chcela povedať, že tieto všetky veci sú super, lebo vždy máte proste len jednu vec a nemusíte so sebou ťahať farbičky, výkresy, nožničky, hento, toto, tamto. Vždy to proste chytíte, hodíte to do tašky a idete.
A to sa mi na tom hrozne ľúbi, lebo pri tom cestovaní, keď idete v autobuse, vo vlaku, v lietadle alebo čakáte na lietadlo, proste kdekoľvek, kde musíte to dieťa nejako zabaviť, tak takéto veci sa vždycky hrozne zídu, hlavne počas tej letnej sezóny, preto vám to teraz ukazujeme, lebo sa začalo leto a možno to môže byť pre niekoho taká fajn inšpirácia. Tieto veci som tam napríklad videla ešte aj teraz v tom Tigri, takže určite odporúčam tam mrknúť. No a teraz Stelinka, keď dolepí, tak vám ešte ukážeme ten zvyšok. Ale ja vám ešte môžem vlastne teraz povedať túto knižku, to som vám teraz ukazovala 2 dní dozadu, že sme kúpili v Akcione. Častokrát aj tam majú takéto fajn veci a super na tom bolo, že je to tam písané aj po česky, aj po slovensky. Je to taký klasický pracovný zošit so všelijakými fajn úlohami. Aj to je super, že na to nepotrebujete nejaké špeciality, stačí vám jedno pero alebo jedna ceruzka alebo niečo a idete. Bolo to lacné, stalo to asi 2 eurá a takýchto prácakov máme doma pomerne dosť veľa a je to vždy veľká zábava a deti sa na tom veľa naučia. Tu je prvý výtvor, trochu sa nám to na začiatku pomotalo, malinko sa polepili navzájom tie nálepky, ale vyzerá to smiešne. Takže máte tu rôzne predlohy, ako napríklad kukisku, alebo také rôzne hlávky, tu je šalát. Tu je uhorka a z toho si proste robíte také tváričky. Srandovné. Toto máme takisto z Akcionu a je to taká magická vyfarbovanka. Že vždy tam máte niečo nakreslené, taký malý kúsok. Ako napríklad tu sú mušličky. A keď zoberiete ceruzku a začnete s tým prechádzať po tom papieri, tak donies ceruzku. Tak by sa tam mal zobraziť ten konkrétny obrázok. No, už sa tam niečo črta. Áno, už si na to došla. Dobre ju teraz držíš, tú ceruzku. Kým Steli dokončí obrázok, tak vám ešte ukážem tieto moje prvé samolepkovanie knižky. My máme, že leto a je tam asi približne 300 nálepiek, veľmi roztomilé ilustrácie. A toto není novinka, my sme to mali už aj minulé leto, možno už aj predminulé. Ešte stále sa to dá kúpiť v knihkupectvách rôznych internetových. A je to fajn, pretože tam máte vždy nejakú scenériu a vy do tej scenérie dolepujete tie nálepky. Napríklad aj pri obede, keď potrebujete tie deti nejako zabaviť a tak ďalej, tak to sú fajn veci. Vytiahnete to z ruksaku a máte postarané o kľudné dieťa. A tebe čo sa tam podarilo? Kto to je? Anielka. Môžem sa pozrieť? Uh-huh. No ukáž. Vážne sa tam objavila. No to je úžasné. To je mágia. Toto tam stálo pár centov v tom Akcione. Dajú sa tam nájsť veľmi zaujímavé veci. No a toto ešte vám ukážeme posledné dve. Dobre, ale ukáž spredu, ako to vyzerá. To sme kupovali tiež v dráčiku. To je ďalšie ten model. Také podobné ako to model, nie je to úplne to model. Požičaj mi to len na chvíľu. A je na tom pekné to, že sú tam také trblietky na niektorých častiach. Je to vlastne omalovánka vždy. Počkaj. A vy si tam môžete, vy si tam môžete potom dolepiť podľa tej predlohy tie zvieratka, ktoré nájdete tuto v strede. Je to veľmi fajn, pretože tých nálepiek je tam pomerne veľa a majú tu pridanú hodnotu, že na niektorých častiach sa pekne trbliecu. Takže buď si to môžete spraviť tak, že podľa tej predlohy, že tu by ste napríklad teraz dolepili tohoto koníka, alebo si to robíte podľa seba. Bolo to za priateľnú cenu nejaké 4 eurá, áno, takže to myslím, že tiež fajn tip. A posledná vec, tak to je z našich obľúbených detských knižiek. Potulky jarou, letom, jeseňou a zimou. Oni urobili už aj k tomu takéto omalovanky, kde máte tiež rôzne také úlohy. Dokonca sú tam aj vystrihovačky, takže ak máte radi potulky, tak toto je určite niečo pre vás. My máme zatiaľ tieto leto. Asi ste si všimli na začiatku vlogu, že sme tu v hornej izbe niečo riešili, tak upratovali sme knižnicu a dostala som taký nápad, ja už som to teda chcela už dávno, ale nemala som ani poriadnu látku a nevedela som ani ako to pripevniť.
Ale teraz mám doma látku, tak myslím, že by som tu mohla vyskúšať. Teraz je to tam iba veľmi tak provizorne dané. Spraviť proste taký záväz na tú knižnicu, aby nebolo vidno tie veci, ktoré tam sú. V tej knižnici sú okrem kníh aj všelijaké iné veci. Tam máme nejaké hry a proste takéto blbostičky. Tak aby to nebolo vidno, tak som myslela, že by sme to mohli dať taký záväz. Len nemám ešte stále ten šiací stroj, musím ho kúpiť a máme som práve volala, že či by mi s tým pomohla to ušiť. Ono na kraji je to zaendlované, ale keď to tuto odstrihneme, tak by to zase robilo nezbedu. Takže potrebujem šiací stroj aj na nejaké iné vecičky, ale myslím, že to bude vyzerať pekne. Takéto niečo potom pôjde aj sem na to zelené plátno, aby to tu nešpatilo tú izbu a tu potom, teraz sa tu sušia veci a sú tu ešte nejaké knihy, ale potom v najbližších nejakých týždňoch, možno mesiacoch, keď našporíme, tak by sme tu chceli dať aj taký jeden malinký gauč, a aby to tu bolo proste také krajšie. Táto postiel ešte pôjde preč, ale už teraz, ako môžete vidieť, je tu oveľa viacej svetla, oveľa viacej pozitívnej energie a myslím, že to je to úplne najdôležitejšie, o čo nám išlo. Na večer ma napadlo, že urobím ešte buchty, pretože tu nemáme žiadne pečivo a na ráno sa nám to potom super bude hodiť. Čo ideme teda? Buchty aké? Čokoládou a s makom. Nie, lebo mak čo? Smrdí. Smrdel, museli sme ho vyhodiť. A budeme robiť zikola. Aj, ty v poslednej dobe robíš také šašoviny, pašoviny. Ja. Čo tam dáme do tých buchiet? Aj lekvár. Aký? Svojovkový. Tak.